Volám sa Tamara, mám 13 rokov, tancu sa venujem 8 rokov. Tancujem v tanečnom klube Deep Dance Club Martin a chcela by som naďalej pokračovať v tancovaní. Then we'll do Ak by sa mi podarilo získať grant, využila by som ho predovšetkým na nákup tanečného kostýmu a tréningové vybavenie. Then we'll do